V úvode augusta sa darilo našej reprezentácii v silovom trojboji. Z majstrovstiev Európy si Slováci priniesli 27 cenných kovov. V Plzni sa o výborný výsledok postaral 3. miestom Kristián Slíš. Ten získal v hmotnostnej kategórii do 105 kg bronzovú medailu za výkon 892,5 kg, vytlačil 240, potiahol 295, no a Slíž drepol 357,5 kg. Je tak tretím Slovákom, ktorý získal medailu v celkovom trojboji. A radosť majú určite aj v Častej, keďže pre tamojší športový klub je to počas jeho 30-ročnej existencie historicky prvá medaila v celkovom trojboji medzi mužmi. Kvalitu tradične potvrdila Ivana Horná, ktorá bola bronzová v kategórii do 76 kg výkonom 537,5 kg. Zaujala najmä malou zlatou medailou v mŕtvom ťahu, keď potiahla 227,5 kg. Slovensko malo v Plzni celkovo 8 reprezentantov vrátane juniorov a dorastencov. Darilo sa Dominikovi Plaskonisovi, ktorý je v kategórii nad 120 kg juniorským majstrom Európy za výkon 817,5 kg.